Je piatok 13. januára, pripravené sú krátke správy po slovensky. Po včerajšom stretnutí prezidenta Srbska s americkým vyslancom Derekom Šolom Vučić dnes povedal, že je teraz celkom jasné, že sa v Kosove spoločenstvo srbských obcí musí ustanoviť, ale ťažko sa dá predpokladať, ako to Priština vykoná, keď je to v rozpore s jej ústavou. Ak kosovskí lídri trvajú na tom, aby sa každá sporná otázka zladila s ich ústavou, potom rokovania nemajú význam. S Prištinou je teda komplikovane a ťažko rokovať a otázka ostáva zatiaľ otvorená. Vučić sa dnes stretol s prezidentom Európskej futbalovej asociácie UEFA Alexandrom Čeferinom, s ktorým rokoval o posilnení spolupráce, o spoločných aktivitách v oblasti presadzovania najvyšších hodnôt, za ktorými stojí Európsky dom futbalu, a hovorili aj o veľkých projektoch, do ktorých naša krajina investuje financie v súlade s najvyššími štandardmi UEFA. Ako Vučić povedal spolubesedníkovi, naša krajina aktuálne pracuje na výstavbe špičkových futbalových štadiónov v Leskovci, Zaječari, Loznici a iných mestách. Výstavba národného štadiónu sa plánuje v Surčíne a pôjde o štadión najvyššej kvality, kde sa budú môcť konať aj finále Ligy majstrov. Čeferin okrem iného povedal, že spolupráca s futbalovým zväzom Srbska je na výnimočnej úrovni a že jedným z hlavných cieľov UEFA v najbližšom období je znížiť rozdiely medzi elitnými a inými klubmi. Prejdeme na zdravotníctvo. Čo sa týka koronavírusu a chrípky, v Staropazovskej obci sa zaznamenáva mierny nárast počtu pozitívnych pacientov. K lekárom prichádzajú najmä pacienti s bolestiami hrdla, hlavy, s teplotou, kašľom a malátnosťou. To sú ťažkosti primerané k tomuto ročnému obdobiu a preto mierny nárast pacientov neprekvapuje, povedal pre RTV Stará Pazova doktor Petar Jovanovič z Domu zdravia Jovan Jovanovič z Maj. Ako povedal, ide o symptómy podobné chrípke. Objavuje sa aj kýchanie, bakteriálne infekcie hrdla, streptokoky alebo aj zápal hrdla a mandlí, najmä medzi mladšou populáciou. Keď ide o koronavírus, za posledné 3 dni nebol diagnostikovaný tento vírus u žiadneho dieťaťa a čo sa týka dospelých, v stredu bolo testovaných 76 osôb so symptómami koronavírusu a pozitívnych bolo 8. Prednedávnom bola do Staropazovského domu zdravia distribuovaná bivalentná Pfizerová vakcína proti korone. Čo sa týka chrípky, od októbra očkovanie proti chrípke podstúpilo 2104 osôb v Staropazovskej obci. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici a okolitých obciach pri pravidelnej kontrole dopravy zistili niekoľko priestupkov. Medzi nimi bolo aj 6 šoférov, ktorí viedli vozidlo pod vplyvom narkotík. V Sriemskej Mitrovici zastavili 19-ročného vodiča, ktorý šoféroval auto značky Lancia, nemal pri sebe vodičský preukaz a v tele mal stopy po marihuane. Bol zadržaný na 24 hodín, predvedený bol pred priestupkového sudcu, ktorý mu udelil pokutu v hodnote 135 000 dinárov. Policajti v Pečinciach zastavili 26-ročného šoféra, ktorý šoféroval kombi, a tiež 23-ročného vodiča auta značky Golf. Obaja boli pod vplyvom marihuany. V Rume 32-ročný šofér sadol za volant po užití kokainu a amfetamínu. Hliadka na území Starej Pazovy zastavila 26-ročného šoféra auta značky Toyota a 32-ročného šoféra Jetta. Obaja boli pozitívni na kanabis. Títo vodiči boli zadržaní na 12 hodín a budú proti ním vznesené obvinenia z priestupkov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Včera v priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny predsednička Dušanka Petráková prijala návštevu riaditeľku NVU Hlas ľudu Milanu Arňašovú Radičovú. Dôvodom tejto návštevy bol rozhovor o finančnej podpore, ktorú by Národnostná rada mala pre Hlas ľudu poskytnúť na činnosť v najbližšom období. NVU Hlas ľudu sa v tomto roku nachádza v sťaženej finančnej situácii, najmä čo sa týka zadováženia papiera na tlač novín, ktorý sa vo svete stal deficitným tovarom. Jeho cena zo dňa na deň rastie a dostupnosť klesá. Národnostná rada a výbor pre informovanie v rámci svojich kompetencií a v súlade s plánom a programom činnosti podporí novinovo-vydavateľskú ustanovizeň aj vecnými darmi, ako je laptop a fotoaparát.
Pravoslávni veriaci dnes v noci budú oslavovať srbský nový rok, tradičný sviatok, ktorý sa v tento deň slávi podľa juliánskeho kalendára. Nový rok sa bude vítať po celej krajine. V kostoloch budú sväté liturgie, kde sa veriaci prídu poďakovať za všetko v starom roku a budú sa modliť za dobro v novom roku. Podľa tradícií sa o polnoci pije horúca rakia, víno, jedia sa buchty a človek by mal mať vyplatené všetky dlhy. Na mnohých miestach sa budú zakladať ohne a komu od pravoslávnych Vianoc zvýšil tzv. Badňak, bude sa páliť aj ten. Okrem Srbska sa Nový rok oslavuje v tomto termíne aj v Rusku, Gruzínsku, na Ukrajine či Arménsku. Pozvánka na zajtra 14. januára ide o promóciu novej knihy v Starej Pazove. Fotograf Petar Dešič, miestny odbor Matice slovenskej v Starej Pazove a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka pozývajú na promóciu fotomonografie s názvom Dedičstvo, ktoré pretrváva. Dešič sa už 10 rokov zaoberá fotografovaním ľudového kroja, ľudí a obyčajov po celej Vojvodine. Inšpiruje ho práve ľudová tradícia. Na svojich fotografiách chráni pred zabudnutím jednu dobu a početné fotografie urobil aj v Starej Pazove, ktorej je venovaná spomínaná fotomonografia. O knihe okrem domácich budú hovoriť aj etnológovia z našej krajiny a z Chorvátska. Prezentácia knihy je na programe zajtra o 18. hodine v Slovenskom dome v Starej Pazove. Červený kríž Stará Pazova v roku 2023 bude ďalej riadne pokračovať s pravidelnými akciami dobrovoľného darovania krvi. V spolupráci s Pokrajinským ústavom transfúzie krvi realizujú v Staropazovskej obci najbližšiu akciu v nedeľu 15. januára v čase od 9. do 13. hodiny, a to v priestoroch základnej školy v Nových Bánovciach. Pozvánka do kina na pondelok a útorok 16. a 17. januára v Starej Pazove. O 18. hodine sa bude premietať film pre deti Neverovatný Moris. Je to 93-minútový animovaný dobrodružný film, v ktorom je hlavnou postavou prefíkaný kocúr Moris, ktorý peniaze získava rôznymi klamstvami. Všetko pôjde podľa plánu, až kým Moris nespozná Malíciu, dievča, ktoré miluje knihy a potrebuje pomoc, aby vyriešilo mystériu mesta. O 20. hodine na programe film Avatar Put vode, 190-minútový akčný vedecko-fantastický film, v ktorom Jake Sully s priateľmi bude brániť svoju planétu pred nepriateľom. Vstupné do kina je od nového roka drahšie o 50 dinárov, vstupenka teraz stojí 400 dinárov. Srbský tenista Dušan Lajovič bude v pondelok hrať v prvom kole Australian Open a proti nemu sa postaví Kanaďan Denis Šapovalov. Ostatní tenisti zo Srbska Novak Djokovic, Miomir Kecmanovič, Filip Krajinovič a Láslo Dere svoje zápasy odohrajú v Melbourne v utorok. Pozrieme sa, aké počasie môžeme očakávať cez víkend. Sobota oblačná s možným dažďom do obeda, v nedeľu polooblačno, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Teploty počas víkendu nad nulou, od 1 do 8 stupňov v sobotu, od 2 až do maximálnych 12 stupňov v nedeľu. A ešte vietor, v sobotu slabý, severozápadný, v nedeľu mierny a zafúka prevažne z juhovýchodnej strany. Na záver ešte tri mužské mená, ktoré sú vo vojvodinskom kalendári na najbližšie dni. Dnes Čistko, zajtra Šťastko a v nedeľu Dobroslav. Piatkové správy končia, želáme vám príjemný víkend.